Vyjebano. Pina. Hej! Kurwa! Co robisz? Rozjebał tą syno. Co i jeby? Robię, naprodziłeś. Ciebie chwaliło! Ty bzdoka! Jeby ja twojego Boha wyjebanego. Chodzenia do tora, biła krteba, ty kurwa! Ale krasopisna. To čo si najbala na nejakú abaďúru? Spina kurvená! Tekiem sekero pohľad, aby ma čakali. Aha! Co je? Taký koľka. Na jeden bodák kontakt. Tvoj národ je aj 20-40 rokov hodinu. Razíme šalini, priľadani. Ale toto môžu robiť. Aha! Ty múmia! Ucho si boli tu nabite. Nechoďte do byte. Dokedy to bude robiť? A mám ťa tu rozjebať, ty piču, to nerobíš? Na nervy jebaj mi. Ona sa ti nebojí. Je to jedno, či dostane cez piču, 200 rázy to je jedno.